Dnešný zápas sme nastúpili proti húževnatému súperovi. Od začiatku sme nenastúpili v zápase až tak dobre, ako sme chceli. Ten začiatok bol taký trošku nervóznejší, možno, že to bolo tým, že je to prvé kolo, trošku niečo iné, nová motivácia pre tých hráčov. Trápili sme sa do nejakej 30. 35. minúty, potom sme už prevzali iniciatívu, dali sme gól pred polčasom, čo nám veľmi pomohlo. Hra sa upokojila z našej strany, boli sme presnejší, boli sme nebezpečnejší, vytvorili sme si aj nejaké šance. V druhom polčase taktiež sme si povedali, aby sme boli pokojní na lopte, aby sme boli viac nebezpeční pred branou supera, agresívnejší v 16-ke, čo hráči aj dodržali. A myslím si, že zaslúžene sme vyhrali, prevzali sme iniciatívu a už potom po druhom gole už sme boli dominantní na ihrisku a myslím si, že sme už nič vážne nepustili supera do žiadnych šancí.